Španej doline objavíme krásu tureckej bašty. Rekonštruovať takúto historickú budovu musel byť riadny oriešok aj pre architekta. Bolo to určite ťažké, ale bola to pekná práca. Aj tradičnej paličkovanej čipky. Mali by ste si sadnúť a chytiť kneple, lebo ináč to nepochopíte. Premiérové Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.